Každé očakávanie je strachom z budúcnosti. Očakávania a požiadavky sa rodia z pocitu nedostatočnosti, ktorým sa v určitej skrytej rovine stále bránime budúcnosti. Do budúcnosti sa ženieme plný očakávaní, ale prijímať sme schopní len málo. Sice niečo žiadame, ale nevieme ani prijímať, ani sa z daru radovať. Existuje i iná možnosť. Niekedy sa dokonca vôbec neobťažujeme postupovať vpred, pretože nič nevyhovuje výške našich požiadaviek. Oba tieto druhy správania predstavujú spôsob, ako sa brániť nutnosti urobiť ďalší krok. Spiatky nás však držia obidva, chvat i neochota pohnúť sa z miesta. Aj keď sa do budúcnosti ženieme o preteky, jednu nohu máme stále pribitú k podlahe, takže chodíme dokola v kruhoch, prinajmenšom však vieme, kam ideme. Každé očakávanie je strachom z budúcnosti. Dnes sa rozhodni, že zveríš svoju budúcnosť do rúk Božích. Po celý deň sa neustále utvrdzuj v tomto presvedčení. Vkladám svoju budúcnosť do rúk Božích. Do rúk Božích vlož každú ťažkosť, ktorá sa dnes pred tebou objaví. Uvedom si, že takto je o teba postarané úplne najlepšie a všetko sa hýbe dopredu v tvojom vlastnom najlepšom záujme. Vážne.